Nebudeš poslúchať maminku? Nie. Nie? Ale ona poslúchala. Četi? Povedz básničku, lebo ťa zoberiem do vreca. Potom musel Kakalovi a Mimulovi šetriť. Veď si dobre vedela, že si ešte neznala. Áno, určite. Maminka poslúchala. Určite poslúchala. Pekla sa hovorí, že vieš tancovať, tak nám ukáž. Inak ťa bereme so sebou. Bereme ťa so sebou. Zatancuj nám. Sama, kita bareng bersama. Kion, Masiel, Ani, Strom, Dali, Výpod, Kovičky, Šrngany.